Miška, ty už v televízii teatri pracuješ niekoľko rokov, venuješ sa nielen ekonomike, ale aj bežným spravodajským udalostiam. Čo ti televízia dala, prípadne čo ti vzala? Tak dala mi hlavne skvelých kolegov, výborný kolektív kolegov. To, čo mi ale možno tak trošku vzala, je voľný čas, keďže popri práci je veľmi ťažko nejako skonsolidovať ten súkromný život, ale našťastie mám rodinu aj známych, ktorí toto chápu. A ďalšou vecou, čo môže byť možno nejakým prínosom, je to, že som dostala väčší všeobecný prehľad, napríklad aj väčší prehľad o rôznych ekonomických témach a môžem aj mojim známym im napríklad veľakrát pomôcť v nejakých tých spotrebiteľských sporoch. Takže to je určite z mojej strany tiež nejaké pozitívum, ktoré oceňujú teda možno aj moji známi. Viem o tebe, že ty rada cestuješ a dokonca po exotických krajinách. Hovoríš, že máš málo času. Dá sa to nejak sklbiť alebo ako to riešiš? Tak určite sa to dá nejako sklbiť. Našťastie televízia mi vždy vyšla v ústretí, keď som potrebovala nejaký voľný čas napríklad na cestovanie. Ekonomika je tiež teda tvojou témou, baví ťa to? Ekonomika je všade okolo nás. Ekonomiku máme v obchode, v regáloch, bežne sa s tým stretávame na ulici, takže snažím sa nejako aj tým divákom to povedať takouto ľudskou rečou, aby tomu rozumeli, aby zistili, že za tými číslami je niečo zaujímavé a potom nejakým spôsobom ich ďalej vzdelávala a možno aj zvyšovala tú finančnú gramotnosť. To je teda takým môjim hlavným cieľom v tom vysielaní. Želanie pre televíziu teatri 19. narodeniny. Tak nech je rovnako skvelá ako doteraz, nech ľudia sú rovnakí, snaživí ako doteraz, nech sa jej darí a to je asi všetko, čo môžem ja viac povedať.